До Скоттерхас. Ами каме нам 14 къде са Скоттергелjas? 8 км. No, tak. 8 km možno леки вестар. Сърписка да изпускат. Накъде купнич? Накъде купнич? Kadara Jiki. Avo? Avo? Avo, pinže. Como que pode? O inglês que zakavi vám bol. Mario. Abo. Dnes sa pozrieme na veľmi smutný príbeh, ktorý otriasol celým Slovenskom. Stratil sa iba 3-ročný chlapček a celé 2 dni po ňom pátrali záchranári, policajti, množstvo dobrovoľníkov. Každou hodinou ubudala nádej, ľudia sa bali toho najhoršieho. Na týchto záberoch už našťastie vidíme moment, keď sa chlapčeka podarilo nájsť živého. Poviem vám úprimne, ja doteraz nechápem, ako to mohol zvládnuť. Bol úplne sám v lese, mal na sebe iba tričko, pritom vonku bolo chladno. 2 dni bez poriadneho jedla, bez pitia, bez rodičov, to je niečo, čo si ani nevie predstaviť žiadny dospelý. Nie je to ešte také malé dieťa, je to doslova zázrak. Tento príbeh napokon neskončil tragicky. Poďme sa na to teraz spolu pozrieť, čo sa vlastne stalo a ako to celé prebiehalo. A co tu kiedy? Chodem sa do duma. Stava baru podjaky na pesu bude polezí. Ale tu me diktu me sa tu mi će ekstrana rodim sve mi sleti na vas obično vaši sa vas. Abo bokavu, ja. Вазинська, треба прийти себе штіця підняти. Куда Оренко пресиш Springers? 230 за покиден нас. Има фика 236. Там седели там на štvorkolky. Policajti ho nehľadali. Že za seba upozorňa a teraz čakajú, čo im bude z okolia sypať. Troška divné, že ich nenašla helikoptéra, nenašla ich termovízia. A to dieťa, keď sa pozrieš, Stanko, keď sa pozrieš, to dieťa je čisté, nie je nič špinavé, nič. Po 20 hodinách. More ako 5-ročný chlapec, keď si sa vonka hral 2-3 hodiny, aký si chodil domov špinavý. No ako ťa chápem, ale vieš, je to osada proste a je tam nedbanlivosť. Môže sa stať, že to dieťa sa stratí, takže dáva tomu fakt, že aj krásny ten zmysel, že mohlo sa stratiť, lebo u Rómov je to takto, že deti sa bavia. Rodičia nesledujú to dieťa v osadách. Takže teoreticky ale je to počkaj, máme. u Rómov to je, ale iba na osadách. No presne, však toto sa stalo v osade. A 50% tých ľudí z osady, tak tie deti majú iba ako nástroj kvôli sociálkam. Tie deti ich absolútne nezaujímajú. No, však to tu riešime, že to je nedbanlivosť rodiča. Ten rodič nemal žiadny záujem o to, že kde je to dieťa, pokiaľ neboli informovaní o tom, že to dieťa je stratené. Až vtedy zareagovali. Aj na to matka možno zareagovala, ale ten otec absolútne. Ten si doma popíjal, ako keby sa nič nestalo. Tak hej, možno, že sa nájde. Bolo im to úplne jedno. Takýto rodič nevie, čo to je hodnota života. A hlavne, že dieťa sa stratilo. 3-ročné. Tak, a ďalšia vec je, ja som chcel konfrontovať tady toho kára, čo si mal hore, čo ho tu hovoril, že má 7 detí. Ja som sa ho chcel spýtať, teda keď má 7 detí, že či sa dokáže kvalitne o nich postarať. To, že ich čiste oblečie a dá im nájsť, neznamená, že sa dokáže o ne postarať. Tým deťom musíš dokázať dať ten život celkový, ty školy, všetko, aby si im dal kvalitnú výchovu. Po internete kolovalo naozaj množstvo rôznych inšpirácií a informácií. Veľa ľudí spomínalo aj muža, čo som sám vlastne aj videl, René, ktorý vlastne mal údajne povedať, kde chlapčeka hľadať. Podľa týchto tvrdení mal byť nájdený pod tým stromom, kde ho vlastne aj našli. Je to nejaký veštec, neviem, čo je na tom pravdy, alebo to bola len náhoda, nech si každý spraví svoj vlastný úsudok. Ale mňa by viac zaujímalo,
ako ten chlapček prešiel tých 8 kilometrov. Jeho našli 8 kilometrov od miesta, kde zmizol. Ako môže trojročné dieťa prejsť takúto vzdialenosť samo, navyše bose a počas 2 dní? Je to otázka, na ktorú dodnes veľa ľudí hľadá odpoveď. Má deti je krásna vec. Ja mám Stanko 4 deti a ja ti hovorím, kurva mám čo robiť, sa obracať, aby som zarábal peniaze a vychovával tie deti slušne. Tak, konečne rozumnej človek. Ten chlap nám to... A vždycky, ja som rád, že ja mám polovičnú Rómku, mám ženu, ale my, keď sme si spravili jedno dieťa, my to tiež tak robíme, my nebudem sa tajiť, necháme medzi to 2 roky, 3 roky a potom druhé, pretože chceme druhé, tak si spravíme druhé, pretože aby sme zase brali prídavky a tieto veci. Ale tým to končí, 2 decka tým to končí, pretože ja už viem, že tým 3., 4. už nedokážem dať kvalitnú výchovu. Ale oni ne, oni rozmýšľajú iba, aby brali sociálky, ale to, že to je deti treba živiť a dať im kvalitnú výchovu, kvalitný život, nad tým už nerozmýšľajú. Preto opakujem, že rodič, pokiaľ nebude potrestaný, môže sa to opätovne zopakovať. Ďalej ma veľmi zaujíma to dieťa, keď sa tam vráti. Toto tu chcem riešiť. To bude to isté. No, ja tu neriešim v to, jak býva, či je chudobný, či nie. To sa stane, keď to dieťa sa vráti naspäť tam a vidie samo vonku. Čo? To bude úplne to isté. Úplne to isté. Lebo rodič nebol potrestaný. Takže tým pádom opätovne je tam veľká pravdepodobnosť, že sa to môže zopakovať. No ono je jednoduché zavolať OSPOD, aby dieťa odobrali. Ale kam dajú to dieťa? Však tie detské domovy sú preplnené. Vieš, koľko detí z tých osád by museli zobrať? Keby chodila sociálka na tieto osady, vieš, koľko detí by museli odobrať, pretože oni idú niekde za osadu, tam sú všetky tie deti a nikto nevie, koho sú. Tam sú ľudia, rodičia, ktorých sa spýtaš, ak sa volajú tvoje deti. On má 10 detí a on nevie mená. Pretože je to pre ne to je ako zvieratko, ako nástroj na peniaze, nič viacej. Ja by som bol fakt, že úplne zvedavý priateľa na to, že keby to dieťa sa, nedaj Bože, našlo mŕtve. No jak by reagovali tí rodičia? Určite, Stanko, te ulazo do jojčimek. Sú úplní blázni. No nič, pozri, díky Bohu, že sa to dieťa našlo, je zdravé. Tak, presne. To dieťa tiež má 3 roky, snáď už kurva vie niečo trošku rozprávať, alebo kde bolo, alebo niečo. Však tí rodičia, lebo... Ten Stanku, že on na došuno prona... Ako nie je, trošku nepočujete, no tak No najmä... jasne, ale tak ako zo sociálky oni vedia, jak sa s ním porozprávať, alebo tak, vieš? No určite, že majú proste znalosti, vedia. Takže to dieťa podľa mňa tiež bude tak nejak trochu rozprávať, že... Mne pri tele úplne najviac nasralo, to, jak ste mi napísali tu, že z okolitých dedín mali snahu viacej, jak z tej dedinky, a ďalej, otec si doma pil. Tak toto nemá hranice. Tak toto nemá fakt hranice. Podľa toho, čo zaznievalo na sociálnych sieťach, sa do pátrania zapojili desiatky dobrovoľníkov, naozaj ľudia z okolitých dedín ho viacej hľadali ako samostatní rodičia. Podľa svedkov a informácií otec mal počas pátrania popíjať alkohol. Ak by sa to potvrdilo, bolo by to naozaj veľmi smutné a nepochopiteľné, pretože pri 3-ročnom dieťati predsa rozhoduje každá minúta. Našťastie sa tento príbeh skončil dobre, ale verím, že príslušné úrady dôkladne preveria, čo sa vlastne stalo a či tam niekto nezlyhal, aby sa podobná situácia opakovala. Klasika. Kokos. Tak toto je proste extrém. No, ja som na to zvedavý. Nič, ja idem makať, Stanko, majte sa tu pekne. Čau, Anonymous. Ahoj. Ahojte. OK, Micka, dávam aj teba dole, lebo ja sa pomaličky vypínam. Stanko, mište. OK, čau.
Ak ban robí na teba Livie, no tak nech robí, no tak čo mám teraz plakať? Nech si kecajú, nech si vymieňajú názory a neviem čo. Takže takto. Vážení, my tu riešime niečo úplne iné, my tu na nikoho nenadávame ani nič podobné, proste my tu riešime čisto, sme zameraní na tých rodičov toho dieťaťa. Chápete tomu? Tu nikto nenadáva, kto je aký chudobný, či nejaký nástroj na ovocovanie alebo na nejaké dávky. Nikto pri teba to nerieši a z mojich úst pri teba takéto niečo nevyšlo. My tu riešime nedbanlivosť rodičov, nedbanlivosť. Lebo mohlo by dojsť k horšiemu. Toto sa tu pri teba rieši. Chápete tomu? Ja tu neriešim nič, kto, jak žijú tí rodičia, tá rodinka a nič podobné. Či sú chudobní, či neviem čo. Ja nikoho nebudem pripájať, žiadneho stackban a nič podobné. Chápete tomu? A ten, kto chce, nech si vysiela, nech vymieňa si názory. Ja som, vážený, povedal len toľko, koľko, čo ma najviac zaujalo je, že našlo cudzí ľudia z okolitej dedinky 8 kilometrov, no to je nejaká pálka. Dobre, okej, našli, to je najhlavnejšie, to je zázrak, chvála Bohu, že našli, to je najhlavnejšia vec. Len teraz ma najviac zaujíma, jak to dieťa bude ďalej žiť. Toto, vážený, ma teraz najviac zaujíma. Chápete? Jak to dieťa sa vráti naspäť do tej rodinky, tam, kde býva, a jaký bude mať na to pohľad? Ale prečo ja mám pripájať niekoho k stackband? Vy ste drbnutí. Čo to je za človeka stackband? Ja nepoznám takého. A prečo práve ja takého človeka mám pripájať? Je to rodič? On celý čas sa vlastne snažil hovoriť o jednej veci, že pri takomto trojročnom dieťati nesmie dôjsť k takejto situácii. Keby sa tento príbeh neskončil šťastne, dnes by sme rozprávali o úplne inej tragédii. Najväčším pozitívom celého príbehu je, že sa naozaj podarilo chlapčeka nájsť živého a zdravého. Je to malý zázrak. Zároveň však ostáva veľa otázok. Ako sa mohol dostať tak ďaleko? Prečo ho nenašli skôr? Nenašli ho policajti, nenašli ho záchranné týmy. On sa stratil vlastne ráno a jeho našli na druhý deň až k večeru. Takže ako ho nemohli nájsť, to bolo do 8 kilometrov, hej? Niečo nepochopiteľné. Tu chlapčeka. Je to rodič? Je to nejaká blízka rodina toho chlapčeka? No. Tak buďte trošku normálni a rešpektujte niečo. No nech si nadáva, nech si robí, čo chce. Mňa nezajíma takýto človek. Ja neviem ani, kto to je. Aj Lucia. Ja sa starám o seba. Ale poď na okienko. Len počkaj, poď sem. Ja ti dám teraz, len poď. Ja ti len položím jednu otázočku. Keď sa nemám starať o nikoho, len počkaj trošku. Počkaj. Ja ti teraz dám. To ja sa nemám starať. Čo keby ten chlapček sa našiel mŕtvý, nedaj Bože. Čo? Ja sa nemám starať. Čo? Jak by ste na to reagovali? Čo? Keby ten chlapček, nedaj Bože, že by fakt nedošlo takému zázraku, že ho našli živého. Že by ho nemuseli na živého. Tak ja sa nemám starať. Jak by ste potom reagovali na tých rodičov? Tak povedzte mi, kto je zodpovedný? Čo tu celú dobu riešim? Čo? Mudrelanti. A ešte aj to zavidíte. No. Vy sa pozráte na to dieťa. A takýto názor jednoznačne len píše človek, ktorý nie je rodičom. Čo? Ja mám na to právo. Lebo toto je nedbanlivosť, to je krásny príklad toho, že rodič nedbal o svoje dieťa.
A nech robia, nie také veci zaujímajú, no. Niekto robí vyjadrenie, tak si robia vyjadrenie na seba, nie zaujímajú nejaký... No nie je to takto, Blanka, že každý rok sa dieťa stratí alebo zhorí. No veď vravím, ale hovorím ešte raz, môj názor je taký, to je jedno, či sa dieťa stratí, či... Dobre, lebo stáva sa nešťastie, je to pravda, stáva sa, hej? Ale v takýchto situáciách môj názor, a to mi nikto nezoberie, bohužiaľ je zodpovedný za to matka a otec. Sorry, to je môj názor. Vlastne, to nedbanlivosť rodiča. No, samozrejme. Ten rodič, keby bálo to dieťa, tak takéto niečo by sa nemuselo fakt stať. Dievčatá, že v lese, pozrite sem, ja som chodila takisto s mojou holkou do lesa na huby, na drevo, alebo len tak na kvitky zberať. Ale v živote som ju nepustila z očí a vravím, aj keď, lebo deti sú jak neposedné. Tak som si zaviazala šnúrku na ruku a šnúrku buď na batoh, alebo na tielko, alebo okolo pasu, že keď som už vedela, že už dzivka už ide preč odo mňa, tak som ju strhla naspäť. Ale hovorím, to je zodpovedný rodič. Zodpovedný. Hej? Ja si takto, Blanka, kladiem otázku, keby to mohlo, že by to dopadlo zle, jak by ľudia začali teraz kritizovať, no? Chvála Bohu, že to dopadlo dobre. No? Chvála Bohu. No a kebyže to dopadlo špatne, tak kto si pamätá kauzu? Určite aj ty, aj ľudí, ty, aj... Počúvaj, keby som ti mohla vedela prepnúť, ale neviem prepnúť. Tu oproti mne je dom. Gadžika tam je s mužom. 8 cigánske deti sebe zobrala z detského domova. Vieš, aké vyštudované, inteligentné, slušné. To ja len na nich kúkam. Lebo ale tu, oproti mne dom. Oproti mne. Katarinka moja, my máme aj slušných cigánov. Rozumieš? Pravda, že? No, my máme zo polovica Slovenska sú. Tento príbeh vyvolal obrovskú vlnu reakcií. Prakticky celý deň sa o ňom rozprávali, ľudia diskutovali na živých vysielaniach, na sociálnych sieťach. Každý mal síce svoj vlastný názor, ale vo väčšine sa opakovala jedna otázka, či rodičia urobili pre svoje trojročné dieťa naozaj všetko. Zaznievali tam tvrdenia, že otec mal teda piť počas pátrania, matka nejavila nejaký záujem. To sú však tvrdenia, ktoré musia preveriť príslušné orgány. Isté však je, že do pátrania sa zapojilo množstvo dobrovoľníkov z okolitých obcí a práve tí ľudia z vedľajšej dediny nakoniec chlapčeka našli, vďaka čomu sa tento príbeh skončil šťastne. Tábor ostane Viacej táborom. slušní, jak to te štetky, piče, kurve, vyjebané, čo si dajú vyjebať decko a nestarajú sa. My máme slušné cigánske mamičky tiež. Zašiť z piče im, až im zašiť z piče, že by sa to To nikde nejebalo. te špinavci, to te štetky. Ja to vidím asi takto. Že ja z pohľadu ako streamer a vy, že to píšete nejaké komentáre, ja normálne vidím, že vy tých rodičov zastávate. Tak toto vypadá. Tak mali by ste uznať pravdu. Že chyba je na 99% až na 100% u toho rodiča. My tu riešime celú dobu rodičov. Ja tu neriešim nič. Žiadnu chudobu, žiadne zneužívanie systému a nič podobné. Ja tu riešim chybu a nedbanlivosť rodiča. Chápete tomu? A netreba to zriešiť. Serus. Слухай, я сам последував од рана. Слухай, ten chlapec čeral s decama okolo Kenderici, ale on nebol u Kenderici. Deci ho tam zabudli okolo Kenderici, on bol 8 km od domu, od osady. Včera, neviem, či poznáš Renka, ten karta Renka. Znam. No on povedal včera môjmu kamarátovi Zdenkovi, co ho znám, co tam blízko býva, že ho nájde u Lieše pod Borovicu. Chápeš? A fakt ho našli tam? No a dneska Zdenko išiel so chlapcami hľadať, aj tak bolo, tak ho našiel pod Borovicou, chlapca tam bol v lese. 8 kilometrov od osady. To je co? Ale sledoval som všetky livey, ale otec tam nebol.
Vôbec nehľadal s chlapcami, cudzí ľudia z okolitých dedín prišli a hľadali. Niekto tu písal, že jeho matka odpadla, že bola v nemocnici, hej. Tak jeho matka asi bola v teple, no a syn bol vonku. Chápeš tomu? Ale však ľudia tu písali o Huncoviec, že hej, že jeho otec je doma a pije. Si pičo. Sledoval som livey, čo dávali chlapci z Denko, s partiou svojou a tak ďalej, lebo to je môj kamarát. No ale otec tam nebol nikde. Vôbec To je čo žiadny na to? záujem, Počkaj, nič. to je tento tu, hej. Ukáž. Nie, to je iný, to už len on zobral na ruky a odnesol ho zo štvorkolkou preč, vieš, do tepla. Tak to bude asi tento. No, on a ešte tam ten druhý, Zdenko. Čo to točí? Tak on je Zdenko. Už neviem. No a on tam s chlapcama spoločne ho našli. Ty kokos. Od rána som to sledoval, lebo on dával live, hľadali ho od rána. A to kto ten stak? Že na aké vyjadrenie nám nedáva? To kto je? Toto, no nič, no je to smutné. To kto je Stank Band? To je Stamadie? Spaloviec, kapela, ne? Marek Spaloviec. A prečo nám nedáva vyjadrenie? Bo ja som Viete, čo je na tom také zaražajúce, že naozaj desiatky cudzích ľudí od rana behali po lese a hľadali toho trojročného chlapčeka a stále sa objavujú otázky na internete, kde sú vlastne jeho najbližší. Toto najviac ľudí poborilo a nahnevalo. Potom sa vlastne ozvali ďalší ľudia, ktorí tvrdili, že chlapčeka teda nakoniec našli. Patrí im obrovský rešpekt, namiesto toho, aby sedeli doma, zobrali baterky, šli do lesa, hľadali cudzie dieťa. Takže na ten konečný verdikt si budeme musieť počkať od polície, ale jedno je isté, že keby tí dobrovoľníci to vzdali, to pátranie, dnes by sa možno, že písal úplne iný príbeh. Viete, o čom hovorím? to sledoval. Si pič. No práve, vidíš to, my tu riešime niečo iné, my tu riešime chybu rodičov. My tu neriešime nič, okolnosti. No je to chyba aj rodičov, je. Preto, že keby to nemuselo dopadnúť fakt, že tak dobre, že to, fakt ten zázrak by nebol, no jak by reagovali ľudia? No hej. No, alebo jak teraz to dieťa bude ďalej žiť? Ja neviem. Bude mať strachy zvonku? Myslíte, že aj trojročné dieťa nemá Ten nejakú chlapec bol psychiku? vystrašený, však opad sebe, daj sebe, neviem, jak on mal presne kamarát Zdenko. Ja si zaraz pošlím, ten chlapec bol celý vystrašený. Hotový bol. Však on bol celú noc a zimno bol, dyš, počera padal. Zimno bolo, no všetko, celú noc bol celý deň. U lieše sám, ten trojročný chlapec. A nakoniec ho našli, to jak Renko kazal, pod Borovicu ho nájdeš v lese. No tak aj bolo. Si pič, to Ale vieš čo to je, priamo povedal tomu, co ho našiel, že ty ho nájdeš pod Borovicou v lese. Aj tak bolo. Si To je pič. co? Toto je tlak. Toto zabil. No, Zabil. zajebal. A dobre, že sa našiel, no, ale tak rodičia by mali dbať o deti a škoda chlapca. Sila, no. Keby ešte dneska bol vonku celú noc, celý deň, on zomrie, ten chlapec. No Nedaj a Boh. ľudia by celkom inak potom písali. Celkom inak by písali. Bez jedla, bez vody. Sila, fakt. Jedna osudová chyba, jaké má silné priateľa následky. Jedna chyba u rodičov. Nedbanlivosť rodičov, len jedna chyba. No to znáš, jak na osadzenie, deti sa bavia, znáš toto, behajú. No ale treba dať väčší pozor. Ty, ako sila, fakt. A prečo to riešiš? Ja to neriešim. Ja len proste vyjadrujem svoj názor na to. To je jasné, že Ľudia, predstavte si trojročné dieťa samé v lese. Celú noc tamto dieťa bolo. Zima, chlad, hlad, strach. To si väčšina z nás ani nevie predstaviť. Muselo to byť pre neho nesmierne traumatizujúce. A práve preto sa počas celej takejto diskusie stále dáva jedna otázka, ako sa vôbec mohlo
toto stáť, že sa takéto trojročné dieťa dostalo do takejto situácie. Fú, dúfam, že len tento prípad bude veľkým ponaučením pre mnohých dospelých ľudí, aby si naozaj dávali pozor na svoje deti, pretože niekedy naozaj stačí pár minút nepozornosti a následky môžu byť obrovské. Jsme za to rádi všichni, víš co. Máte se o ně starat a ne poslat s dalšíma dětskama, aby děcko hlídalo děcko a pak se děcka ztrácí, nebo děcko pustíte malé tak a ani se na něho nedíváte, kde je, kurva. Co to je? Co to je? Co to je? Já jsem to celou dobu říkal, že tam jsou pole všude, prostě, že tam je velký prostor, no může být úplně někde jinde, že mohou přejít na druhou stranu, z té kukuřice mohou přejít na druhou stranu. A i to tak bylo, oni chodili po cestě hledat, more. No, celou dobu jsem to mluvil, oni chodili po pěšině hledat, rovně. Celou dobu jsem říkal, mohou přejít klidně na pole, na druhou stranu mohou přejít. O věžcích, o šarlatanech vy tady nepište vůbec o těch věžcích. Já nenávidím, more, věžce. Černá magie, more. A on viděl, je pičo. Dost. A dost. Dost. To je úplně jednoduché lidi, když člověk se na to podívá obrazně, víš, obrazně se na to podívá a vidí možnosti. Tak to je jasné, že tu možnost nabídne. Já jsem mi taky nabízel tu možnost. Běžte na druhou stranu, dívejte se do polí, je tam vysoká tráva, může být kdekoliv. Nemusí být zrovna tam na tom místě, víš co. Děkuji, Kubo. Nemusí být zrovna na tom místě. A je trošku chytřejší člověk, když se zorientuje a řekne to, tak štěstí, bohužel. Štěstí. Ale já na tady ty čaroděje nevěřím vůbec. To bych nemohl potom věřit Boha lidi. Neexistuje. Tebe mi nenašla, druhý mě najde. A prišiel šéf, ten cigán, co si tak nadával, prišiel si kleknul na kolena. Paňa, igaj do krvi. Nevadí. A teraz prichádza asi najzáhadnejšia časť celého príbehu. Na videu práve vidíte Reného, o ktorom sa na sociálnych sieťach veľa diskutovalo. Podľa mnohých ľudí mal práve on nasmerovať dobrovoľníkov správnym smerom. Vraj povedal, že sa majú vydať konkrétnou cestou a že chlapčeka nájdu pod tou borovicou. A práve tam ho napokon skutočne našli. Či to bola neuveriteľná zhoda okolností, intuícia alebo niečo iné, to už nechám na vás. Oficiálne to potvrdené nie je, rozpráva sa o tom na internete. Napíšte mi do komentára, čo si o tom myslíte vy. Bola to náhoda, alebo si myslíte, že René naozaj pomohol pri pátraní? Ešte pri dece Renku, ale toto, tak mi všetce postrime mu. On pletkár, on toto, on tamto, ideme sa zahlášiť záco, že vám našlo 3-ročné decko. Tak ja by na ceco, ja by še na kolena sklekla a prosila ho. Najmä odpustiť toto, co napísali ste na ňo. Bo ja vám utorím na mojim streame takisto. Mi vám kazala, že pravda, Renko, keď povie, že nájde, tak nájde. A keby na nedá Boh, chlapče, že na to stalo, Renko vám do oč povie už. Že nehľadajte, bo zbytočne. Tak mali by ste buď vďační Renkoj. Bo keby nie Renko, tam máte chuj. Doteraz by ste ho chlapca hľadali. Ale ďakujem Bohu, že si ho Renku našol. Ďakujem Bohu. Nie za co. A nie do piči to 3-ročné decko, do piči to nie, že 15-16 ročné. Ale táto 3-ročné decko do piči. Ta še stratilo, nemohli nájsť. A dzeblu Renúčku mu. Ale Facebook o ním bolo. A dzeblu chlapec. A u druhej dedine. Jaj, mamo. A tak toho maluchy žiabo celú Renku. Nie, Pane Bože, tak zespal ten chlapec. Nemôžem mu to rec na streame, ale bol, no. Nemôžem to rec. Joj, mamo. Ale našol sa, to je základ, že sa našol a hotovo. Vidíme sa, vážení, okolo 23:00. Jednoznačne, vážení, v našom urbexe a Priatelia, tiež koň, 3-ročný sa našiel živý, je už v starostlivosti lekárov.
A to je na celej tejto udalosti najdôležitejšie. Verím však, že celý tento prípad bude mať ešte dohru a vyšetrovanie prinesie odpoveď na všetky otázky, ktoré dnes ľudí zaujímajú. Dúfam, že ste si toto video dopozerali až do konca. Napíšte mi dole do komentárov, aký je váš názor na celý tento prípad. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a zvonček, aby vám neušli ďalšie videá. Ďakujem, že ste tu boli so mnou. Dávajte na seba pozor a vidíme sa opäť na budúce. Pa, pa. Takže Romale, Akino, Čavoro, Raklamles. Raklamles, Čavores. Raklamles, Čavores. Akino, Čavoro, Živel. Sastojno, nádare, Makeređas. Dike nagromalo, Čavoro, Živel, Raklamles.